život nie sú nikde napísané. Musíš mať svoje vlastné, ktorým budeš veriť stále. Umenie žiť je jedno z najťažších. Musíš si veriť, keď si jediný, kto ti verí, keď si sám. Pravidlá na život nie sú nikde napísané. Musíš mať svoje vlastné, ktorým budeš veriť stále. Počúvaj mojich prvých 5. Až keď príjmeš sám seba, potom začneš príjmať svet. Pravidlo číslo 1 je zákon lásky. Všetko pekné okolo nás bolo vytvorené z lásky. Láska je svetlo, láska je energia. Žijeme s ňou na veky, je to najvyššia sila. Pravidlo číslo 2 je slobodná vôľa, kde sa rozhoduješ podľa seba. Je to len tvoja voľba, môžeš si vybrať či vpravo alebo vľavo. No tú istú možnosť dopraj druhým, nerozhodnú sa samo. Pravidlo číslo 3, mysli pozitívne. Emócie, ktoré vyšleš, vrátia sa ti nepochybne. Volám sa Lucky a v názve skupiny mám pozitív. Som živý dôkaz optimizmu, aký to má na život vplyv. Pravidlo číslo 4, musíš byť trpezlivý. Len vytrvalou prácou si splníš sny, dosiahneš divy. Tvoj potenciál potrebuje čas a správnych ľudí, aby genius, čo v tebe driemal, mohol sa prebudiť. Pravidlo číslo 5, párom svojho osudu v tebe sú skryté príčiny. Nikdy never v náhodu, si regulátor svojho šťastia. Tak na to pamätaj, svoj život môžeš zmeniť ty, tak osudu ho nenechaj. Pravidlá na život nie sú nikde napísané. Musíš mať svoje vlastné, ktorým budeš veriť stále. Umenie žiť je jedno z najťažších. Musíš si veriť, keď si jediný, kto ti verí, keď si sám. Pravidlá na život nie sú nikde napísané. Musíš mať svoje vlastné, ktorým budeš veriť stále. Počúvaj mojich druhých 5. Až keď zmeníš sám seba, potom môžeš zmeniť svet. Pravidlo číslo 6, musíš sa učiť. Život ber jak misiu, jak skúšku, ktorú musíš splniť. Posunúť sa hore do vyšších dimenzií vedomia. A na to tu máš školu celoživotného učenia. Pravidlo číslo 7, buď úprimný sám k sebe, lebo ty si jediný, ktorý sám si stojí v ceste. Nulová tolerancia lží je základ, na ktorom musíš stavať, keď chceš uniesť ťažší náklad. Pravidlo číslo 8, nikdy sa nevzdaj, aj keď padneš na dno. Je to iba ďalšia prehra bitky, z ktorej musíš sa pospierať, zavrieť peste, zaťať zuby a zakričať si yeah! Pravidlo číslo 9, všetko rob na maximum, každá vec má zmysel, preto ju nepodceňuj. Na 100% do každej činnosti, čo robíš, rob to tvorivo, buď perfekcionista, keď niečo tvoríš. Pravidlo číslo 10, nekonaj dobro, je to zákon karmy, dobre sa ti vráti v dobrom. Domovom je svet a konať dobro náboženstvom. Ukáž svoju ľudskosť, nebuď stále iba obecenstvo. Pravidlá na život nie sú nikde napísané. Musíš mať svoje vlastné, ktorým budeš veriť stále. Umenie žiť je jedno z najťažších. Musíš si veriť, keď si jediný, kto ti verí, keď si sám. Pravidlá na život nie sú nikde napísané. Musíš mať svoje vlastné, ktorým budeš veriť stále. Konaj nezištne, nečakaj žiadne zásluhy a nikdy sa nevstaj. Bojuj do poslednej sekundy.